Priatelia, tak všetkých vás srdečne pozdravujem. Opätovne sa stretávame v rámci nášho programu Otvárame dvere. Otvárame ich už niekoľko semestrov a opätovne sa stretávame. Teraz sa stretávame pri krásnej prednáške, všetko sa mi niekto hlási, pána doktora Jozefa Jančoviča z Bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského, teda Rímskokatolíckej Bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského, ktorý je vynikajúcim biblistom, je odborníkom na židovské sväté spisy, ktoré teda my nazývame Starý zákon, a je zároveň aj predsedom Slovenskej spoločnosti pre katolickú teológiu, ktorá je sekciou Európskej spoločnosti pre katolickú teológiu. Takže je to človek na slovo vzatý, odborník, a som veľmi rád teda, že prijal moju ponuku, aby si pripravil tému utrpenie a epidémie cez optiku Starého zákona. Koronavírus nás tak trochu dotlačila a viaci ľudia boli takí znepokojení, či skutočne v tomto prípade ide alebo nejde o Boží trest, alebo ako vnímať tieto veci. Tak som veľmi rád, že pán doktor Jančovič prijal moju ponuku a teda, že si veľmi promptne pripravil, predpokladám, veľmi dobrú prednášku. Ja ešte postupne prijímam ľudí. Prosím vás, ktorí náhodou máte zapnutý mikrofón, skontrolujte si, vypnite si ich, zamiutujte sa, aby nám spätné zvuky nebránili pri kvalitnej prednáške. Po skončení prednášky potom sa budete môcť odmiutovať a potom budete môcť klásť pánu doktorovi Jančovičovi aj otázky, ale dovtedy by som vás veľmi prosil, aby ste boli všetci zamiutovaní, aby sa nám to takýmto spôsobom nekazilo. Pardon. Takže, milý Jozef, trošku tak familiárne, pretože sa poznáme, veľmi ťa vítam, veľmi pekne ďakujem za to, že si prijal ponuku a odovzdávam ti slovo. Ja vás srdečne zdravím. Teraz budem v pozadí za touto prezentáciou, a teda nakoniec, už keď by sme mali diskusiu, sa budeme vidieť. Som rád teda, že takto sa môžeme stretnúť online. Sú také spôsoby, ktoré aj vďaka týmto posledným mesiacom sa stali úplne aktuálne, a teda ja som si na pozvanie pripravil prednášku Utrpenie a epidémie cez optiku Starého zákona. Medzinárodná situácia je od 3. mesiaca v tomto roku s dvomi dvadsiatkami úplne nová, nečakaná, dramatická a veľmi namáhavá. Prevláda neistota, strach a aj určitý zmetok ohľadom pôvodu koronavírusu, neistota ohľadom vymiznutia a ohľadom celkového vysporiadania sa s ním. Vnímame, že život je skutočne veľká dráma, v ktorej naše globálne ľudské spoločenstvo zrazu obchádza smrť zblízka a zakúšame istý odstup, núdzu a utrpenie, ktoré nás paradoxne po rokoch bezpečnej reality pokoruje, nutí nás byť ohľaduplnejšími, solidárnymi, a stávame sa teda takýmto spôsobom aj otvorenejší viac voči Božej milosti a dobrote. Tento čas krízy nás oberá o snahy sebarealizácie a konfrontuje nás so sebou samými a s úrovňou našich vzťahov k blížnym a k Bohu. Božie slovo sa nám stáva aj v tomto prípade určitým kompasom, najmä ak chceme vieru v Boha ako odpovedajúcu nielen na základe existenčné otázky, ale aj na otázky a pochybnosti, a chápeme ju teda ako tú, ktorá nám odpovedá v týchto hraničných situáciách. Vierou v Boha neveríme vo svet taký, aký je, ale vo svet, aký by mohol byť aj za pomoci Božej vôle. Naša viera sa nespolieha na to, že všetko dobre dopadne samo o sebe, ale na to, že dobro a nápravu môžeme konať aj proti odporu v nás a vo svete. Viera je pre nás vzťahom, ktorý chce naplniť svet zmyslom, a poznanie z Božieho slova nám v tom skvele pomáha. Keďže celá táto situácia koronakrízy spôsobila individuálne, ale aj kolektívne utrpenie a obete na životoch, na zdraví a spôsobí veľké ekonomické škody, je na mieste pýtať sa, či nám múdrosť písma môže vniesť nejaké svetlo na opakované nešťastia a epidémie, ktoré sa diali aj v minulosti a ktoré máme spracované literárne a teologicky na stránkach písma.
Sústredíme sa teda na texty a pohľady prvej časti kresťanskej Biblie, čiže na hebrejskú Bibliu alebo na starú zmluvu. Isté podnety nám ponúknú práve texty, ktoré si chceme priblížiť, ktoré sú práve o týchto morových epidémiách v starom zákone, ale teda pozrieme sa aj na výskyty tohto slova ohľadom moru v novom zákone. Plán prezentácie by bol taký, že teda najskôr by som sa pozrel na epidémia mor v Biblii cez slovník, typy textov a ich literárno-teologický ráz. V druhom bode prednášky by sme sa sústredili na rôznosť vnímania utrpenia v starom zákone a táto rôznosť vnímania sa stáva takým podnetom k posunu otázky o príčine súčasnej pandémie od otázky prečo, k hľadaniu jej významu a zmyslu. Na čo? Poďme teda k tej prvej časti a ideme teda prezentovať mor v textoch starého zákona a inde. Pozrieme sa aj na niektoré staroveké texty v Egypte a v Mezopotámii. Klasický výraz de ver v hebrejčine je použitý okolo 50 krát v hebrejskej Biblii. De ver je teda mor. Najskôr je to bubonický mor, ktorý je spôsobený baktériou hlodavcov Yersinia pestis, ako to bolo častokrát v stredoveku. Čo je veľmi zaujímavé, v gréckom preklade v Septuaginte sa opakovane tento výraz dever prekladá väčšinovo výrazom thanatos, smrť. A uplatňuje sa to dokonca aj v textoch Nového zákona, ako je treba z kniha Zjavenia 6.8. Má dever nejakú obdobu v iných semických jazykoch? V ugaričtine dever označuje smrť. V akáčtine slovo dibiru označuje nešťastie, v arabčine dabre označuje smrť, ale dabrat v arabčine označuje aj nešťastie a dabarat je vytekajúci vrat. Takže máme tu veľmi zaujímavé prepojenie v týchto semických jazykoch s hebrejským s výrazom dever, ktorý sa väčšinovo používa pre označenie moru. Hebrejský výraz dever sa niekedy dáva do súvisu s babylonským diablom moru Namtar a babylonským bohom pekla Nergal, ktorý v noci rozsieval do všetkých kútov zeme nákazu. V Žalme 91:4 a verš 5 je príbuzná predstava šírenia moru tejto babylonskej predstave. Nebudeš sa bať nočnej hrozy ani šípu letiaceho vodne ani moru, čo sa tmou zakráda, ani nákazy, čo pustoší na poludnie. Teda epidémie sa darí šíriť v chladnej noci mimoriadne rýchlo a teda napreduje práve v tme, čo je teda ďalší prvok, ktorý vyvoláva hrôzu. Podobné šírenie moru je istým spôsobom naznačené aj v Exode 11.5 a v Izaiašovi 37.36, kde sú teda asýrski vojaci zrazu porazení zásluhou moru. Najbližšou paralelou pre mor je západosemické božstvo moru či démon nákazy Rešef, ktorý figuruje v ugarickom epose o Keretovi. A v písme máme hebrejský výraz Rešef ako označenie nákazy. Nájdete to v Habakúkovi 3.5, v Deuteronomiu 32.24 a v Žálme 78.48. Teda ďalší výraz, ktorý nájdeme v hebrejských textoch na označenie morovej nákazy. A potom je to výraz ketéf, pohroma. Nájdeme 4-krát tento výraz. Tam sú súradnica, teda miesta, v Deuteronomiu 32.24, Izaiáš 28.2, Ozeáš 13.14. V Žalme 91.6 je tento ketéf, táto pohroma, opísaná ako táto, čo pustoší na poludne. Jakoby protiváhou k nočnému moru, podobne ako to je v Ozeášovi 13.14, kde mor a nákaza sú v synonymnej pozícii. V Mezopotámii a v starovekých civilizáciách starovekého Blízkeho východu sa nachádzajú preklinacie texty na hraničných kameňoch a potom sú to aj texty vazalských zmluv, ktoré obsahovali dôsledky porušenia zmluvy. A tie dôsledky boli opísané, ako treba aj na tomto hraničnom konuse, na hraničnom kameni. Tými dôsledkami mohli byť hladomor, povodeň, škodcovia, kobylky, sucho, porážka a mor. V textoch sa nepoužíva žiadna forma koreňa dever, teda nenachádzame v mezopotámskych textoch obdobu toho hebrejského
výrazu, ktorý sme si prezentovali ako väčšinový. Pre mor sa používa akadský výraz mutanu, opakovane. Takže na tomto hraničnom konuse, ktorý je z obdobia rokov približne 2400 pred Kristom, je v podstate záznam, ktorý sa nachádzal na hranici medzi mestským štátom Lagaš a Uma. Je to zápis, ktorý dal vyhotoviť král Enmetenu, kde teda môžeme tiež s tým spôsobom na tejto epigrafickej evidencii identifikovať dôsledok z porušenia zmluvy, ktorým je aj mor. Na egyptskom texte, ktorý tu máme, je to Eberov papyrus z obdobia roku 1550, teda keď sa začína nová egyptská ríša. Tento papyrus, ktorý tu je na tom slajde naľavo, je dneska uložený v Univerzitnej knižnice v Lipsku. No a tento papyrus obsahuje zaujímavý zoznam chorôb, kde je mor označený ako démonické ochorenie. No a na oddialenie moru sa používali v čase nilských záplav, ktoré teda pravidelne boli na jar. Na oddialenie moru sa používal magické zariekanie. Takže vidíme, že mor bola veľká pohroma aj v starovekých civilizáciách a bola pripisovaná, ako sme na základe už spomínaných textov naznačili, démonom. My keď sa dívame na mor v textoch Starého zákona, môžeme povedať s ohľadom na tieto texty, že v písme nemožno doložiť v textoch profánne použitie slova mor, dever, keďže je vždy dever poslaný od Boha alebo súvisí s Bohom, takže nikde ho nenájdete mimo teologického kontextu, tento význam. Prvako je mor Bohom poslaný, prebýva obrazne so skázou s Bohom samotným. Napríklad Habakuk 3.5 hovorí, pred jeho tvárou kráča mor, dever, a hneď za ním sa ťahá nákaza, rešef. Slovo dever nefiguruje samostatne, ale častokrát je v zozname s ďalšími nešťastiami alebo stojí v paralizme, ako sme to videli aj v tom spomínanom texte Habakuk 3.5. V Jeremiášovi 15.2 je v paralelnom postavení so smrťou, v numeri 14.20 s videnením. Máme teda viacčlenné zoznamy trestov, v ktorých prevažujú najmä trojčlenné zoznamy, a teda triády. A o chvíľu budeme vidieť, či čom je typický mor a v akej triáde sa opakovane nachádza. To, že mor sa nachádza medzi inými nešťastiami, naznačuje, že práve tieto epidémie boli často spojené najmä s vojnou, s ktorou súvisela veľká materiálna núdza a nedostatok hygieny. Výraz dever možno nájsť opakovane vedľa výrazu cheref, meč. To sú prípady týchto textov Exodus 5.3, Leviticus 26.25 a Ezechielovi 28.23. Mám osoby 40. Okrem toho sa k ním najčastejšie pridružuje aj raáv, hlad. Ako tá kompletná triáda hrôz sa teda ustáluje meč, hlad a mor. Najustálenejším teda katalógom Božích trestov v Starom zákone je práve táto triáda. Meč, hlad a mor, ktoré Boh dopúšťa na Júdu, na Jeruzalem, na jednotlivcov alebo na skupiny, alebo aj na cudzie národy. A deje sa to predovšetkým kvôli neposlušnosti, respektíve kvôli istým sociálnym nespravodlivostiam. Takže my nájdeme práve v týchto citovaných textoch, ktoré sú uvedené nižšie, všetky tie miesta, kde sa nachádza táto triáda. Prevažuje to teda najmä v Jeremiášovi, kde nájdeme 17 krát takto mor v triáde a potom v Ezechielovi v proroctvách trestu. Trojica trestov zo známoch odráža teda životné skúsenosti a podmienky. Prečo sú tieto nešťastia takto komponované v trojici? Meč, hlad a mor. Tie dlhšie zoznamy, niekedy v tých zoznamoch máme 8, 9 aj 10 členov, tie viacčlenné zoznamy neboli rozšírením danej triády, ale táto triáda sa skôr tvorila výberom z toho repertoáru alebo z rezervy tých viacčlenných zoznamov.
Mor figuruje teda veľmi často najmä v proroctvách trestu, ako sme si povedali, u Jeremiáša a u Ezechiela. Ale teda nájdeme to aj v 2. Samuelovej 24, budeme si bližšie tento text rozoberať. A takýmto spôsobom vidíme, že táto triáda bude predovšetkým prítomná v textoch, ktoré sú poznačené teológiou odplaty alebo teóriou odplaty za hriech, prichádza istý trest, za vinu prichádza istý zlý dôsledok. Čo je zaujímavé, Jeremiáš a Ezechiel boli proroci babylonského exílu a teda tento trest aj v podobe meču, hladu a moru prichádza za hriechy obyvateľov Júdska, čo explicitne proroci vždy v tých proroctvách trestu ohlásia. V textoch Jeremiáša a Ezechiela sa teda spája s dobitím a zničením Jeruzalema práve táto nákaza, ktorú nazývame mor. Takže budeme túto triádu, meč, hlad a mor, istým spôsobom si držať v pamäti a pozrieme sa na ďalšie texty, kde sa budeme stretať aj s výskytom týchto výrazov. Čo je zaujímavé, táto trojica zvláštne figuruje v jednom texte z knihy Sirachovca 39, kde je zaradená medzi tresty v tomto texte deuterokanonickej knihy, teda knihy, ktorá nie je v tom zozname hebrejskej Biblie samozrejme a potom v protestantskej časti Biblie. Hovorí sa v 39. kapitole o dobrých veciach a zlých veciach. 25. verš. Dobré veci od začiatku stvoril Boh pre dobrých, kým zlé pre hriešníkov. Základné potreby pre život človeka sú voda, oheň, železo a sol, pšeničná múka, mlieko a med, hroznová šťava, olej a odev. 10 vecí. Toto všetko je dobrom pre zbožných, kým pre hriešníkov sa to mení na zlo. No a teraz prichádza iný register, iný katalóg vo veršoch 28 až 30. Ich je 9 týchto nešťastí, alebo 9 takýchto trestov. Sú výchrice, ktoré boli stvorené ako trest, vo svojom rozhorčení zväčšil ich, Boh teda bičujúcu silu. Keď príde ich čas, vybijajú svoju prudkosť a utišujú rozhorčenie toho, ktorý ich stvoril. Na vykonanie trestu stvoril oheň. Vidíme, že oheň aj medzi dobrými vecami a je aj tu. Teda oheň má dve úlohy s tým spôsobom. Oheň je dobrý pán, ako vieme z toho slovenského poregadla, ale teda dobrý sluh, ale zlý pán. Takže na vykonanie trestu stvoril oheň, kamenec a teraz pozor, hlad a smrť. Ale v Sirachovcovi Thanatos po grécky označuje práve mor. Zuby šeliem, škorpióny a zmie i trestajúci meč majú zničiť bezbožných. Takže máme tu echo, ozvenu práve tej triády spomínanej v textoch hebrejskej Biblie, ktorá teda tá triáda sa potom nachádza zaradená v tomto zozname 9 trestov knihy Sirachovca. Ak máme na mysli tú spomínanú triádu, keď pozrieme do novozákonného textu knihy Zjavenia, používam tieto ilustrácie, ktoré by nám mohli približiť tento text, v 6. kapitole knihy Zjavenia nájdete 4 apokalyptických jazdcov. No, tento text, ktorý tam je, je inšpirovaný na Ezechielovi 5.12. No a prvý jazdec je na bielom koni, je to víťaz s lukom, druhý jazdec na červenom koni je s mečom. A to je jasný symbol vojny. Tretí jazdec na čiernom koni je s váhou a prehlasuje o tom, koľko čo stojí, a teda je veľmi predražené, sú predražené tieto artikle v tom období vojny. A teda naznačuje to jasne hlad. A štvrtý jazdec je na plávom koni a má meno smrť. Thanatos po grécky, čo je opäť ale smrť v dôsledku moru. Takže my sa ideme teraz pozrieť na mor v starozákonných textoch bližšie cez niektoré texty, ktoré si priblížime. A teda ideme sa pozrieť konkrétne na tri texty, a to je mor v knihe Exodus, a v rámci zoznamu 10 egyptských rán a na mor v 1. Samuelovej kapitola 4 a 6 a na mor, ktorý sa spomína v 2. Samuelovej 24.
Viete, že v Exode v kapitolách 7 až 11 nachádzame 10 egyptských rán, kde 5. ránou je mor, to sú verše 9, 1, 6, 6. ránou sú vredy, 9, 8 až 12. V knihe Exodu sú v podstate 3 triády rán a plus 10. ránou, 10. trestom je veľmi ťažký trest, hrozný trest smrti. Triády, ktoré sú v tejto veľkolepej literárno-teologickej kompozícii prezentované, sú si obsahovo blízke, najmä tie členy tých triád. Tá prvá triáda, krvavody, žaby, komáre, súvisí s kalamitami, ktoré prichádzajú z vody a s vodnými živočichmi, že? Žaby a na základe toho komáre, ktoré sa práve stoja tých vodách množia. Druhá triáda, muchy, mor a vredy, teda kde máme aj dever, označený ako veľmi hrozný mor, a vredy. Táto druhá triáda má dopad na ľudí, muchy, na dobytok, mor, a napokon vredy na ľudí aj dobytok, ktorý, teda všetci títo obyvateľia, alebo teda všetky tieto bytia, ľudia aj dobytok, žijú na zemi. Ak teda prvá triáda sa týkala vodného sveta, toto sú bytosti zeme, no a tretia triáda, ľadovec, kobylky a tma, súvisia s hrozbami, ktoré prichádzajú zo vzduchu, že? Alebo z nebies. Ľadovec, krúpy, kobylky a teda téma tmy. Triády znamení majú aj svojich prostredníkov. V prvej triáde rany spôsobuje Áronová ruka alebo jeho palica. Mojžišová ruka je zase činná pri tej poslednej triáde. Ale tá druhá obsahuje variácie. V prípade múch sa modlil Mojžiš, v prípade moru zasiahne pán, a teda mor je skutočne od Boha prezentovaný, a tento mor pozabíja egyptský dobytok a uchráni izraelský dobytok. Je zaujímavé, že teda dobytok vyhynie, ale vredy ešte tiež zasadnú aj na zvyšné zvieratá a na ľudí. A tam je v prípade vredov povodcom opäť Mojžiš, ktorý vyhadzuje sadze proti nebesiem. Mor, v piatá egyptská rana je označený ako dever, kavet, meot, veľmi ťažký mor. Septuaginta parafrázuje tento hebrejský text a prekladá to ako veľmi ťažká smrť. Autorka Hortová vidí morovú ranu na zvieratách ako následok šírenia baktérie Bacillus anthracis, ktorý bol rozmnožený na základe toho množstva žiab z druhej rany. Cieľom tejto piatej rány, tohto moru dobytka, je bezprostredný dôkaz pre faraóna, že pán má zvrchovanú ničiacu moc aj v Egypte. Šiesta rána, vredy narastajúce do plusgierov, hebrejský výraz pre vred, šechin, je lingvisticky príbuzný s akadským slovom šachanum, byť, stať sa horúci, a pravdepodobne tak označuje zapálené škvrny na pokožke. Nie je vylúčené, že choroba pochádzajúca z Egypta, ponášajúca sa na kliahne, ktorú opisuje aj Tukilides, grécky historik, je totožná so šiestou egyptskou ránou. Je zvláštne, že sa dotýka tak ľudí, ako aj zvierat. Opäť badateľka Hortová spája ránu vredov s hmyzom zo štvrtej rany, s muchami, a identifikuje ju ako, ten hmyz identifikuje ako muchu bodavku maštalnú, tak sa nazýva po slovensky. Ideme teraz na druhý text krátkosti, ktorý si môžeme priblížiť, a to je mor v 1. Samuelovej 4.6. Toto je veľmi známa perikopa o pánovej arche, ktorá sa dostáva do prostredia filištínskeho Pentapolisu. Filištínci, to sú národy mora, ktoré sa usádzajú približne podobne ako Židia po roku 1200 v oblasti Kanánu a zaberú pásmo Gázy. A 5 filištínskych miest tvorí tzv. Pentapolis. No a je veľmi zaujímavé, že my môžeme vnímať v týchto perikopách 4, 5, 6 porážku Izraelitov, ktorí sú v boji s Filištíncami, s mocným národom, s ktorým mal Izrael dlho dočinenia. Izraeliti prehrajú tento boj a Filištínci ukradnú archu, teda ude sa krádež archy po porážke Izraelitov. Čo to znamená? V staroveku národ, ktorý bojoval, bol vedený Bohom. Keď Filištínci vyhrali, tak to znamená, že ich Boh je silnejší.
A teda dokonca nielen sú porazení v boji, ale aj ukradnú kultuálny predmet, ktorý si nechali Izraeliti priniesť zo svätyne v Šíle do tábora. A teda Izraeliti prídu o archu. Je to teda dvojitá porážka. Môžeme teda ale povedať, že oni istým spôsobom ten kultuálny predmet alebo symbol Boha inštrumentalizovali. Nechali si ho priviesť, aby vyhrali tú vojnu. Teda je za tým istý prehrešok. Dostáva sa táto archa do prostredia Pentapolisu, dostáva sa do chrámu Daguna a tu zrazu táto archa sa ukáže ako silnejšia, ako samotný Dagon, pretože socha Dagona padne, zlomí sa a teda takýmto spôsobom sa ukazuje moc Boha Izraela nad filištínským hlavným božstvom Dagonom, ktorý bol uctievaný v meste Ekron. Čo je však zaujímavé, vo všetkých mestách vypukne morová epidémia. Vypukne v piatich mestách filištíncov a teda je to isté búrlivé ochorenie, ktoré spôsobuje rany. Hebrejčina hovorí o tzv. Afalím. Môžeme hovoriť teda o istých ranách a tie sú smrteľné. Zdá sa, že sú opísané symptómy spojené s bubonickým morom. Ako o tom môžeme hovoriť? Bubonický mor je mor po stredoveku, takzvaná tá čierna smrť, ktorá bola charakteristická, teda táto epidémia bola charakteristická tými hrúzami, ktoré vznikali na tele ľudí. Preto Filištínci, keď sa chcú zmieriť a chcú takto odčiniť svoj prehrešok voči Bohu Izraela, vkladú do archy 5 zlatých myší a 5 zlatých vredov. Takže toto je istá sonda, ktorá nám naznačuje, že tu šlo o typickú morovú epidémiu, ktorú poznáme aj zo stredoveku. No, čo sa bude diať potom? Je tu istý veštecký návrat archy pánovej, dajú archu na voz, zapriahnú dve krávy, ktoré sa odtelili, a teda tieto za neustáleho bučania odvezú archu do prostredia Izraelitov a bude sa vsádzať na to, kam zabočia. A teda zabočili správne, odchádzajú na územie Izraela. Teda je tu opäť ďalšia prax týchto filištínskych kňazov a radcov, ktorí využili túto divináciu alebo veždbu. Pár obrázkov k tejto morovej epidémii v Pentapolise, konkrétne v meste Ašdod. Toto je veľké plátno od Puzena, francúzského maliara, kde sa mor v Aždode prezentuje spôsobom na pozadí typického mesta na konci stredoveku. V tejto latinskej Biblii máme návrat archy tým vešteckým spôsobom. Vidíte, že tí obyvatelia, ktorí sú naľavo, sú obyvatelia zasiahnutí morovou ranou, úplne na okraji, naľavo vidíte ľudí, po ktorých lozia potkany. Že? A potom na pravej časti tejto kresby vidíte ten záprah, ktorý ťahá archu pánovu, plus aj s tým tzv. Ašamom. Ašam v hebrejčine znamená obeta za hriech. My to máme, treba z našej katolíckej Biblie preložené ako zmierny dar, ale teda oni takýmto spôsobom odčiňujú za svoj hriech a takto je archa odovzdaná a prichádza napokon do mesta Kiriat Jearim, kde bude archa, až dokiaľ ju Dávid neskôr neodnesie do mesta Jeruzalem. Je zaujímavé teda, že práve táto morová epidémia, ktorá poznačovala staroveké národy, najmä v dôsledku vojen a po vojnách prichádzajú epidémie, tak máme tu veľmi zaujímavú sondu, ktorú nám takto zachytáva tento text v 1. Samuelovej. Tu je už spomínaná vlcha, ktorá je v podstate cudzopásnikom na potkanoch, Xenopsila cheopis, a teda táto potom prechádza na človeka a je plná baktérií moru, Yersinia pestis, čo bolo typické teda aj v stredoveku. A teda táto baktéria je v podstate za mnohými tými morovými epidémiami stredoveku. A teda môžeme sa smelo domnievať, že aj za touto nákazou v mestách Filištíncov, či už v meste Ašdod, Ekron, Gat, Aškalon a Gáza. 5 miest, ktoré sú postihnuté, a teda Boh sa prejaví cez túto morovú epidémiu ako mocný.
Mor v 2. Samuelovej 24. Ak sa kniha Samuelova začínala ohľadom povolania Samuela a potom hneď tu máme perikopu o arche, o morovej epidémii, niečo podobné sa udeje úplne na konci, v poslednej kapitole 2. Samuelovej 24, kde máme sústredené 3 kapitoly a 4 kapitoly, pardon, 21 až 24 a v tej poslednej 24. máme spomínaný mor na pozadí tzv. Kultovej etiológie, teda vysvetlenia, prečo na tom mieste, ktoré v Jeruzaleme kúpi Dávid od miestneho obyvateľa Areuna, bude základom budúceho chrámu v Jeruzaleme. Tými postavami na pozadí príbehu je Dávid ako hriešnik, ale zároveň ako zmierovateľ. Boh sa predstaví ako Boh trestajúci, ktorý trestá Dávidové odvážlivé sčítavanie ľudu, ale zároveň ako Boh odpúšťajúci a teda potom vojenský veliteľ Joab, hlavný veliteľ Dávidovho vojska a napokon prorok Gad, ktorý vystupuje dvakrát. Dávid zorganizoval sčítanie, bola to istá opovážlivosť. Zdá sa, že práve za týmto sčítaním bol aj istá nedôslednosť, ktorá by sa dala vysvetliť v zmysle toho, že Exodus 30, verš 11 hovorí, keď budeš zisťovať počet Izraelitov, ktorí podliehajú sčítaniu, nech pri sčítaní každý odovzdá pánovi výkupné za svoj život, aby ich pri sčítaní nezastihlo nešťastie. Zanedbal Dávid túto záležitosť? Sú dve vysvetlenia. Buď sa správal ako odvážlivý a teda domýšľavý zároveň, že on je pánom tohto, pánovho ľudu, keď si ho dal spočítať cez Joaba, alebo teda zanedbal túto záležitosť, ktorú spomína kniha Exodus. Preto vo veršoch 10 až 19 istým spôsobom Dávid vyznáva svoju vinu a má si vybrať pomedzi troch trestov, buď medzi trojročným prenasledovaním alebo trojmesačným hladom, alebo trojdňovým morom. Samozrejme, Dávid siahne po najkratšie trvajúcom treste, po trojdňovom more, pretože nechce byť 3 roky prenasledovaný, pretože už bol prenasledovaný, ako veľmi dobre vieme, synom Absalónom. Nechce zažívať dlhodobý hlad, volí teda túto variantu. Na základe toho biblický text hovorí, padne 70 tisíc mužov a Dávid je na základe toho vo veľkej úzkosti, pretože v podstate on si vybral jednak túto pánovú ránu, ale potom sám prosí pána vo verši 17. Hľa, ja som zrešil, ja som spáchal zlo, ale tieto ovečky čože urobili? Nech je tvoja ruka proti mne a proti domu môjho otca. Vidíme, že Dávid má sám problém s kolektívnym trestom, veď on je vinník. On je hriešnik a teda zároveň sa stáva aj zmierovateľom na podklade Gadovej rady, kúpi napokon pozemok, holohumnicu od Areunu a teda tu zastane aniel tej morovej nákazy a nešťastie sa končí na tomto pozemku. Teda tá morová rána sa stáva základom istého miesta, ktoré bude veľmi dôležité pre zmierovanie v dejinách Izraela. Chrám bude miestom zmierovania za hriechy, bude to miesto, kde sa budú prinášať obety. A teda vidíme tu veľmi zaujímavý príbeh na pozadí tejto morovej rány, kde táto rána sa stáva základom aj niečoho nového, niečoho nádejného. Čo je teda veľmi zaujímavé, po morovej ráne sa deje bežne a je vyvolaný istý typ pokánia, ktorý prichádza zo strany Dávida a prichádza tu až k zmiereniu Boha a stavbe oltáru na humne Areunu vo veršoch 20-25. Takže tento človek, Dávid, ktorý bol vo veľkej úzkosti, si vybral nie ľudský trest, nechcel padnúť do ruky človeka, vo verši 14 hovorí, ale do ruky človeka nech nepadnem. No nech padneme do pánovej ruky, lebo jeho milosrdenstvo je veľké. Mor je teda Božím trestom, ale zároveň Dávid dúfa, že tento trest napokon pominie a príde čas odpustenia. Toto je veľmi zaujímavý odkaz. My by sme mohli hovoriť aj o iných textoch, napríklad o tých textoch v prorockých knihách, kde máme opäť túto morovú epidémiu ako dôsledok istého nesprávneho konania, respektíve istých prehreškov. Ja by som si dovolil teraz, po tom, čo sme videli veľmi podrobne slovník a niektoré kľúčové nosné texty ohľadom morových epidémií, prejsť k tej druhej časti a zastaviť sa na téme utrpenia a
Práve tá rôznosť vnímania utrpenia v starom zákone a v textoch písma nás vedie k tomu, aby sme aj v tom bádaní alebo pýtaní sa, že prečo nastala aj táto epidémia, ktorú zakúša tento náš svet, teda táto otázka je charakter prečo, by sa mohla posunúť smerom k významu a hľadaniu významu a zmyslu aj tejto epidémie, ktorá vieme, že môže mať, diskutuje sa o tom, samozrejme sú veľmi konšpiračné, uletené teórie, ktoré hovoria o rôznych dôvodoch nákazy, ale teda asi sa tak ľahko nedozvieme o tom, ale čo je zaujímavé, je pýtať sa skôr, k čomu nás vedie aj toto nešťastie a utrpenie z tohto nešťastia. Je veľmi zaujímavé vnímať, že v rámci starozákonných textov utrpenie sa nedá vnímať len ako utrpenie v dôsledku viny. Tie texty, ktoré sme videli a tie proroctvá trestu, ktoré sme spomínali, kde sa nachádza aj výraz dever, respektíve tie ďalšie varianty rešef alebo ketef, tak sú na pozadí zmluvy a vzťah Boha s ľudom obnášal častokrát aj dôsledky z porušenia tohto vzťahu. Takže tieto deuteronomistické texty a prorocké texty založené na tejto teológie vnímali väčšinovo utrpenie ako dôsledok viny alebo istého hriechu. O čom sú teda aj texty, ktoré sme videli. Napríklad ten posledný, to bolo to Dávidové previnenie. Čo je však zaujímavé, musíme vziať do úvahy aj texty, ktoré sa profilujú v rámci starého zákona a utrpenie na pozadí niektorých textov je vnímané ako Božia výchova a opatrenie, ktoré koná Boh, a ako istú prevenciu voči konaniu zla. S týmto sa môžeme stretnúť vo veľmi strategickej knihe o utrpení, a to je kniha Job, kde sa hovorí napríklad v 5. kapitole a v 36. kapitole, v 5. hovorí Elifas, cudzinec, podobne aj v 36. hovorí Elihu, ktorí spomínajú práve utrpenie ako to, ktoré otvára ucho človeka, teda ktoré poučuje človeka inými slovami a vedie ho k istej opatrnosti do budúcnosti. Takže tento typ utrpenia, ktorý je mimochodom veľmi blízky aj gréckej filozofii a tzv. Prúdu matei pathos, teda trpieť na základe, alebo teda učiť sa na základe utrpenia, je niečo, čo je teda prítomné aj v gréckej spisbe a v gréckej literatúre. Utrpenie ako skúška, toho dôkazom je veľmi náročná kniha na interpretáciu, kniha Job 1.9.11, kde je v podstate Job skúšaný, podobne je skúšaný Abraham, podobne je skúšaný aj ľud v púšti a teda máme aj tento aspekt utrpenia. Ak sa teda dívame na tento typ utrpenia, v Jobovej knihe vôbec Job sa nikdy nedozvie, odkiaľ prichádza utrpenie. Vidíme, že podnecovateľom tej skúšky je v tejto knihe práve Satan, ktorý je opísaný ako Boží syn na Pánovom dvore a teda na Božom dvore a istým spôsobom je on za touto skúškou. Job o tom nikdy nebude vedieť, takže hovorí sa o istom záhadnom zdroji utrpenia. Boh nie je úplne na pozadí tohto utrpenia, aj keď Boh dovoluje Satanových proti Jobovi konať. Čo je ďalej zaujímavé, ďalší typ utrpenia môžeme vnímať ako súčasť Božieho plánu. Prečo Jozef egyptský, opisovaný na pozadí kapitol Genesis 37-50, sa dostáva do ťažkosti a trpí? Vidíme, že sám Jozef neskôr bratom zjaví, že teda je to Božia prozreteľnosť, respektíve Boh sám tak chcel, aby oni, jeho bratia, prežili. Takže utrpenie ako súčasť Božieho prozreteľného plánu. Opäť vidíme dosť nejasný, záhadný zdroj utrpenia a pôvod utrpenia. Potom máme piatý typ utrpenia vo forme zástupného utrpenia, a toho dôkazom je najmä text Izaiáša 52.13, 53.12, tzv. Štvrtá pieseň o pánovom služobníkovi, kde tento služobník trpí v prospech druhých. A teda je zástupca pre nich. Istým spôsobom je to teda vikárne, zástupné utrpenie, ktoré prináša napokon isté benefity pre tých, ktorí sú riešení. Tento typ a táto typológia utrpenia nerieši otázku až tak riešnikov, ale rieši skôr pozíciu samotného zástupcu, ktorý berie na seba utrpenie. No a posledný typ utrpenia je, môžeme to vidieť na pozadí žalmov, na pozadí knihy Príslovy, ale aj knihy Múdrosti, to je deuterokanonická kniha, kde
je spravodlivý nepriateľom pre svojvoľníkov a svojvoľníci, alebo bezbožní, aj taký je preklad tohto hebrejského rašáim, sú teda tí, ktorí neznesú spravodlivého a teda dokonca tu prichádza až k istej nenávisti a istému zničeniu takéhoto človeka. Takže toto je akoby utrpenie vpísané do princípov tohto nášho sveta poznačeného hriechom a teda vyvolá utrpenie, ktoré pochádza medzi touto rivalitou, respektíve medzi touto nenávisťou, ktorá je medzi zo strany svojvoľníkov ohľadom spravodlivého. Ak sme hovorili o rôznom rozvrstvení utrpenia, je treba zaujímavé vnímať už spomínaný meč, respektíve vojnu, o ktorej bola reč práve v tej triáde trestov, kde aj boj a vojna sa niekedy vníma ako Boží trest. A teda vidíme aj zvláštnu typológiu vojen v starom zákone, kde Boh bojuje za Izrael. Teda to je tzv. Pánova vojna. Či už Boh bojuje za svoj ľud na púšti alebo v Kanáne. Ale potom je aj boj, kde Izrael bojuje bez Boha. To je už tá spomínaná prehra Izraelitov. Filištínci porazili Izraelitov a zakúsili túto porážku. Pretože istým spôsobom sa nepočúvali Boha a teda je tam vyjadrená táto porážka ako dôsledok nejakého hriechu, kniha Samuela to naznačí. Boh bojuje proti Izraelu dokonca, vojna ako dôsledok Božieho hnevu voči Izraelitom, keď Asýrčania zničia Severné kráľovstvo, Samáriu v 722. roku a Babylončania zničia Jeruzalem v 577. No ale máme tu aj hlas, kde Boh sám je proti vojne a potiera vojny a potiera tieto nešťastia a teda máme tu aj negatívne hlasy proti vojne. V Žalme 46.10 nájdete verš. Boh láme luky a druzga a oštepy a štíty v ohni spáluje. Teda on je ten, ktorý ukončuje vojny. Čo z toho, čo sme si povedali, môže na nás istým spôsobom vplývať aj v otázke hľadania významu toho nešťastia, toho utrpenia, ktoré nastalo. Keď sa dívame aj na tieto texty, máme tam tú korunu, ako echo slova korona, že? Kde vieme a sledujeme, že na základe aj tohto nešťastia, tejto epidémie, tejto pandémie, bude do budúcna hroziť veľký hlad pre mnohé spoločenstvá, ktoré skutočne trpia a trpeli doteraz a budú trpeť ešte viac, ale má dopad toto nešťastie samozrejme aj na náš vlastný život a bude mať dopad aj na ľudí, ktorí sú zasiahnutí najmä z hľadiska ekonomického touto krízou. Ak sa môžeme pozrieť v krátkosti na text, ktorý v Novom zákone označujeme ako eschatologická reč, tak tu môžeme vidieť trošku vysvetlenie alebo teda charakter morovej epidémie, ktorú vníma Ježiš, keď hovorí o konci mesta Jeruzalém v roku 70 a hovorí aj o nešťastiach, ktoré budú permanentnou súčasťou dejín tohto sveta. Eschatologická reč má svoj úvod, kedy sa učeníci pýtajú, kedy nastane koniec. Ježiš hovorí o istých znameniach na zemi, vo veršoch Lukáša 21:8-24. Hovorí o znameniach na nebi, to sú verše 25-28 tejto kapitoly a nakoniec povie isté podobenstvo o figovníku a o výzve k bdelosti, verše 29-36. A práve vo veršoch 9-11, teda v tej časti, ktorá hovorí o permanentných opakujúcich sa nešťastiach na tejto zemi, Kristus hovorí, a keď budete počuť o vojnách a nepokojoch, nelákajte sa, toto musí prísť predtým, ale koniec nebude hneď. Potom im povedal, národ povstane proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu a budú veľké zemetrasenia a miestami hlad. Máme tam grécky plurál limoj. A mor, máme tam grécke slovo pre mor, a sú to, je to plurál loimoj, vidíme, že sa to grécky podobá, limoj, loimoj. Budú hrôzy a veľké znamenia na nebi. Toto sú však isté preliminárne, predbežné znamenia, že raz tento svet skončí. A teda môžeme vnímať aj cez tie nešťastia, či už v podobe vojen, zemetrasení, ale aj týchto morových epidémií, že tento svet má svoj limit, má svoj koniec a teda raz príde definitívny koniec a teda môžeme vnímať mor a možný hlad, ktorý vzniká aj a vznikne na základe aj tejto pandémie, ako niečo, čo je súčasťou už opakovaných nešťastí a čo privádza ľudí k istému takému skutočne väčšej solidarite jednak a aj väčšej, môžeme povedať, väčšej
pokore pred týmto stvorením, pred behom našich dejín a pred tým, že človek si môže svojím spôsobom života aj sťažovať túto svoju situáciu, čo skutočne môže byť a je samozrejme na pozadí vojen, to je zrejme. Už iná vec je kataklizma, respektíve zemetrasenie, ktoré je prírodným nešťastím. A teda z týchto vojen, alebo aj z tých iných nešťastí, spomínaný mor. Takže ak nám tento text môže trošku, v podstate je to jeden výskyt v rámci novozákonných textov, slovička lojmoj, ešte raz sa nachádza v skutkoch apoštolov, kde je Pavol označený ako morová nákaza, a teda jedine tu má vlastný význam toto grécke slovo. Inde, už aj v tej spomínanej knihe Zjavenia, sa mor spomína ako smrť, ktorá prichádza po meči hlade, ako tretie nešťastie, videli sme tých štyroch apokalyptických jazdcov. Dalo by sa ešte veľa hovoriť o tom, že Biblia a tie texty, ktoré sme videli, sa stáva pre nás istým východiskom, aby sme uvažovali potom v širšom kontexte o týchto nešťastiach, ktoré nás postihnú. Tiežto Biblia používa istý analogický jazyk. My môžeme vidieť, že Boží hnev je istý antropopatizmus Boha. Teda je to pocit, postoj Boha odpozorovaný od toho ľudského pocitu. A teda je to istý teologumen, teologumena, plurál, v podstate týchto kategórií, týchto konceptov, ktoré v Biblii môžeme viazať, či už na Boží hnev, na žiarlivosť Boha, respektíve na jeho nenávisť, alebo prísnu spravodlivosť, ale aj na milosrdenstvo. Je to používanie symbolických kategórií, ktoré má svoje opodstatnenie. Totiž to pýtame sa, pretože v prípade nejakých teologických reflexí niekedy sa práve téma Božieho hnevu úplne vylúči ako niečo, čo by sa nemalo vôbec brať do úvahy, ale my v skúsenosti viny, kedy Boh pôsobí ako ničiteľ a má niekedy až akoby demonické črty, čoho dôkazom je mor, no v skúsenosti zmierenia a odpustenia, ako hovoril aj Dávid, ktorý videl, že Boh je trestajúci, ale zároveň aj milosrdný, tak práve v tejto línii môžeme pochopiť, najmä v kontexte vzťahu s Bohom, že milosrdenstvo preváži samozrejme aj nad týmito aspektami Božej odvrátenej tváre. Takže vedomie viny je vo veľmi úzkom vzťahu s nádejou, odpustenie a milosrdenstvo. Takže nešťastia, ktoré v starom zákone podnecovali ľudí k pokániu, tým spôsobom sa práve toto pokánie stalo cestou k odpusteniu. A to je mimochodom aj veľmi dôležitý postreh pohľade na tie kategórie, ktoré sú veľmi ťažké na pozadí starozákonných textov, ako žiarlivosť Boha, hnev Boha. Toto nie je definitívny pohľad na Boha, a teda máme o mnoho viac rozpracovaný aspekt milosrdenstva a lásky, kde láska, ktorá však nie je lahostajná istým postojom, ktoré človeku škodia, táto láska nechá dopustiť akoby v podstate účinky toho, čo človek spôsobil, respektíve si spôsobuje, zároveň však mu pomáha dostať sa aj z istého stavu. A práve ten silný príčinný vzťah konania a následku v pohľade na utrpenie, ktorý sa niekedy tak silne prejavuje v pohľadoch a perspektívach na to nešťastie a epidémiu, musíme vždy vnímať v perspektíve toho zmluvného vzťahu Izraela s Bohom Jahve a je blízky deuteronomistickým spisom a prorokom exilu. No a niekedy práve len tento aspekt utrpenia, ktorý je odrazom alebo dôsledkom istej viny a hriešného konania, je vnímaný v tých diskusiách. Vidíme, že to utrpenie je širšie vnímané a je diskusia v pohľade na utrpenie otvorená už v starom zákone, čo je veľmi kľúčové. Takže to členité uvažovanie o typoch utrpenia a príčinách, ale tiež aj o typoch vojny, veľkého nešťastia, ktoré v starom zákone je vždy nejakým spôsobom spojené s Bohom, toto členité uvažovanie nás imunizuje pred takým prvoplánovým hľadaním príčiny pôvodu nešťastia a skôr nás vedie k zodpovednému a solidárnemu konaniu v prospech druhých. Čím nás paradoxne celá táto situácia, ktorú prežívame, citlivieva,
a vedie k pokore, individuálnej, ale aj spoločenskej. Iste všetci mi dáte za pravdu, že v dôsledku toho, čo sme zažívali, v podstate zažíva to celý svet, mnohí ľudia sa vyjadrujú aj o pozitívach tohto stavu, ktorý zažívame. Je to veľký paradox, že práve nešťastie, ktoré nás zasiahne, môže človeka istým spôsobom viesť k veľmi takým prehlbeným postojom a ten odstup od seba nás môže viesť do seba. A práve aj tieto texty, ktoré sme mali možnosť vidieť, ktoré, a mor nie je teda nejakou hlavnou témou, je okrajovou témou, ktorá však na druhej strane sa stane veľmi zaujímavým podnetom a istým nástrojom uvažovania o samotnom Bohu, ale aj o človeku. Takže práve tieto texty nás tiež istým spôsobom vedú k tomu, aby človek vstúpil viac do seba a stal sa v duchu viery, ktorá teda vníma, že svet môže byť aj proti tomu odporu v nás, ale aj vo svete o mnoho lepší a vedie nás k postojom, ktoré sme oceňovali skutočne od tých, u tých, ktorí dokázali riskovať, ktorí nasadili svoj život a teda vidíme, že je to niečo, čo je veľký paradox v našom živote a takýto paradox, teologicky spracovaný samozrejme podľa istých aj starovekých konceptov v pohľade na Boha, nám predstavujú aj tieto texty, ktoré som vám sa snažil trošku priblížiť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za vynikajúcu prednášku pánu doktorovi Jozefovi Jančovičovi Utrpenie epidémie cez optiku starého zákona. Tak buďme všetci späť. Pripomínam, priatelia, že všetci ste zamiutovaní, aby sme si náhodou neskákali do reči. Teraz istotne viacerí budete mať nejaké otázky na pána doktora. Tak ja by som vás chcel poprosiť, aby ste sa vždy odmiutovali, položili otázku a potom sa zamiutujte späť, aby nám to tam neskákalo. Takže, ktorí máte otázky, nech sa páči. Pán profesor Traubner sa hlási. Nech sa páči. Musí sa odmutovať. Už vás... Pán profesor, nepočujeme vás. Musíte sa odmutovať. Už? Počujeme? Áno, už sa počujeme. Nech sa páči. V prvom rade som veľmi pekne poďakoval naozaj za excelentnú prednášku, ako som očakával. A mám nejaké drobné otázočky. V prvom rade ma veľmi zaujímala symbolika tých viacerých koní rôznej farby. Mňa by zaujímalo, kde sa to vlastne v tom starom zákone nachádza. To je prvá vec. Druhá vec ma zaujíma, prečo nesmiel robiť David sčítanie? Ako sa to dostávalo do konfliktu s Božím zákonom? A tretia vec, nepamätám si dobre, čo to ukradli tie Filištinci tým Izraelcom? Áno, dobre. Môžem začať teda ohľadom tej poslednej otázky. Ukradli archu pánovu, teda kultuálny predmet, ktorý mali Židia vo veľkej úcte, ktorý reprezentoval a symbolizoval samotného Boha. Je to teda, hovoril som, akoby dvojitá porážka. Jednak Izraeliti boli na bojovom poli porazení a zároveň boli pripravení aj o to, čo bolo najcennejšie v prostredí tohto národa. Archa bola uložená v chráme v Šíle, ktorý napokon okolo roku 1050 definitívne skončil a padol. Druhá otázka sa týkala, teraz mi prichádza na um tá prvá. Áno. Keby ste mi pripomenuli... Kone. Druhú. Kone. Ja kone, áno. Apokalyp... To som si dovolil citovať z Nového zákona, z knihy Zjavenia. To je pre nás posledná kniha Nového zákona, kde sa odráža zaujímavým spôsobom proroctvo Ezechiela, spracované v takomto podaní Jána, ktorý je pokladaný za autora tejto knihy Zjavenia. A v Ezechielovi nachádzame proroctvo trestu v 5. kapitole, kde hovorí Boh Ezechielovi, ty však syn človeka, vezmi si ostrý meč, vezmi ho ako holickú britvu a pretiahni si ho po hlave a po brade. Potom si vezmi váhu a rozdiel, teda tie ostrihané vlasy, tretinu spál na ohni uprostred mesta, keď sa naplnia dní obliehania, tretinu vezmeš a budeš ťať okolo nej mečom, tretinu však roztras do vetra a vyťasí meč za nimi.
Následne potom vo verši 12 máme komentár, čo znamená toto rozdelenie tých tretín vlasov. A teda máte komentár k tomu, tretinu z teba umrie, tretina ľudí z mesta Jeruzalém umrie na mor a od hladu budú hynúť uprostred teba, tretina bude padať okolo teba pod mečom a tretinu roztrúsim od všetkých vetrov a vytasím za nimi meč. No, v gréckom preklade knihy Ezechiel máte vlasy rozdelené na 4 štvrtiny. No a práve Ján preberá ten text z Septuaginty, kde máte 4 nešťastia viazané na tie 4 apokalyptické konia a 4 apokalyptických rytierov. Je to pravdepodobne odraz vojny Rimanov s Partskou ríšou. Parti mali úžasne schopné jazdecké oddiely, a teda kone, ktoré používali pri bojoch, sú výrazom ich veľkej sily. A teda práve to nešťastie, ktoré vnášali Parti do Rímskej ríše, je v podobe týchto 4 apokalyptických jazdcov, ktorí sú spracovaní na podklade starozákonného textu Ezechiela. Druhá otázka, teraz si nepamätám, čo ste... Ešte som sa pýtal, že prečo nesmel David robiť sčítanie ľudí, že to bolo proti Božie. Áno, ja som sa pokúsil dvať dve interpretácie. Poprvé, že to mohlo byť opovážlivé, aby král po tom, čo bol ľud sčítavaný dovtedy v písme len na základe Božieho podnetu, aby si král takto opovážlivo robil nárok na ten ľud, pretože ten ľud, ktorý vedie, je Boží. To môže byť jeden dôvod, že teda Dávid sa nejak previnil. A potom som čítal z knihy Exodu, že pri sčítaní ľudu bolo potrebné od tých, ktorí boli sčítaní, získavať aj istý obnos, ktorý súvisí práve so sčítavaním. A kniha Exodus hovorí, keď budeš zisťovať počet Izraelitov, ktorí podliehajú sčítaniu, nech pri sčítaní každý odovzdá pánovi výkupné za svoj život, aby ich pri sčítaní nezastihlo nešťastie. No, nič také nepočujeme pri tomto sčítaní a na základe toho sa komentátori domnievajú, že to môže byť dôvod previnenia Dávida. Je však veľmi zaujímavé, pán profesor, vnímať, že začiatok tej 24. kapitoly hovorí, že Boží hnev zahorel proti Dávidovi a ten spôsobil, akoby Boh podnietil Dávida k tomuto konaniu. Takže Boh je za tým. A teda je to veľmi nejasný text, ktorý chce naznačiť ten zvláštny postup Dávida na podklade Božieho hnevu a kde dôsledky toho napokon nesie ľud na základe tejto Dávidovej odvahy, ktorý si napokon dovolil sčítať ľud, lenže podnietený Bohom. Keď vezmeme teda do úvahy charakter tej kapitoly, tak je veľmi, veľmi náročná vo vnímaní jednak typu viny, ale zároveň aj na pozadí toho všetkého je rana od Boha, ktorú napokon volí Dávid, keď nechce padnúť do rúk človeka, ale volí morovú epidémiu ako Boží trest. Chce padnúť do rúk Boha, ale zároveň spoznať aj milosrdenstvo. Čo sa napokon deje? Pretože on bude jednak hriešnik, ale aj zmierovateľ pre tento ľud. On bude dokonca zakladateľ kultu v Jeruzaleme, takže je to zaujímavá narácia o zmierení. Veľmi pekne ďakujem za skvelé a vyčerpávajúce odpovede. Dúfam, ja sa ospravedlňujem ostatným, ak nemali šancu ešte dať otázku. Dúfam, že sa ešte nájde možno, tak sa všetkým ospravedlňujem a veľmi pekne ďakujem za výbornú prednášku. Ďakujem veľmi pekne, pán profesor. Miša Kapustín, vítam ťa, si sa hlásil. Nech sa páči, si už odmutovaný, môžeš hovoriť. Ďakujem pekne, najprv všetkých srdečne pozdravujem. A po druhé, ďakujem veľmi pekne za komplikovanú, ale zrozumelú prednášku. A po tretie mám otázku. A ste pripomenul počas prednášky o 10 Božích ranách. A medzi nimi je štvrtá, ktorá sa v hebrejčine volá rov, a v hebrejských textoch sa prekladá ako zvieri, divoké zvieri. A ja používam kresťanské preklady pre židovské biblické texty často, lebo nemám iné možnosti.
lebo potrebujem to v slovenčine. A našiel som preklad muchy, ktoré bolo, a bolo to použité aj dnes vysvetlené, pre, aké muchy. Áno. A od, ja rozumiem, že v vibrejskom texte arov znamená divoké zviery. V Septuaginte sa používa grécke slovo, ktoré v rôzny spôsob prekladajú ďalej, ako povieme, muchy. Ďalej je zaujímavé, že Filon z Alexandrii, ktorý ja predpokladám, nečítal hebrejský text, ale čítal Septuagintu, a tiež používa muchy. A Josefus Flavius, ktorý predpokladám, čítal hebrejský text, používal divoké zviery. Teda otázka je, ako sa zjavila, ako sa zjavili muchy? Bližšie neviem teraz zareagovať ohľadom tohto slovníka. Ja som sa zameral na tú piatu morovú ranu a vredy, takže by som si nedovolil teraz o tom hovoriť, ale teda toto je vysvetlenie, ktoré som ponúkol aj na základe toho prírodného vysvetlenia rán, pretože sú rôzne tendencie vysvetľovať tieto rany. Zdá sa, že tu sú nejaké minimálne historické stopy po týchto opakovaných nešťastiach v Egypte, ktoré sú zaznamenané niekedy aj v análoch Egypta. Práve tá Hortová, pani, ktorú som spomínal, sa snažila vysvetliť tie plusgiere a vredy na ľuďoch a zvieratách ako dôsledok tejto muchy, ktorá je teda zaradená v rámci botaniky pod menom slovenčine ako bodavka maštálna. Takže ja teraz bližšie nebudem asi o tom môcť hovoriť. Ďakujem. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Máme niekoho ďalšieho, ktorý by rád položil otázku. Tuto máme. Nech sa páči. Pani Silvia Lozíková. Dobrý deň, všetkých srdečne zdravím. No ja nie som v žiadnom prípade kapacita, len tak som si odbehla odplatne, ale veľmi ma to zaujímalo, celá táto téma. Chcela by som sa opýtať. Spomínali ste, pán Jančovič, že na uzmierenie pri tých morových ranách bola takým veľmi dôležitým artefaktom práve tá archa zmluvy, u ktorej dávali teda aj rôzne predmety zmierenia, či už tie zlaté myši, alebo teda nejaké tie pripomienky tých ich hriechov, ktorými sa cítili byť obťažení a teda chceli sa uzmieriť s Bohom. V súvislosti s tou situáciou, ktorá je dnes, neviem, či teda je známe alebo nie je známe miesto uloženia tej archy zmluvy, ale my ako kresťania teda veríme, že Kristus nás zmieril s Bohom a práve on bol tým obetným najväčším darom na uzmierenie ľudstva za hriechy minulé a predpokladám aj budúce. Ako vy to vnímate v tom kontexte súčasnosti, že teda, keďže sú tam isté analogie tej nákazy morovej, ktorá je aj teraz, je tá pandémia, ktorá prebieha, čo by bolo možno vhodné v súčasnosti prinášať ako obetu, alebo akým spôsobom keby nejakí predstavitelia vrcholní mohli priniesť takúto, ako to nazvať, obetu zmieru za to, čo ľudstvo dnes robí? Táto otázka nie je jednoduchá. Samozrejme, my, kresťania, vnímame Ježiša ako hilasterion. To v liste Rimanom Pavol jasne naznačuje ako zmierenie. A v podstate Ježiš je pre nás tým zástupcom nás ľudí pred Bohom. A teda on priniesol tú definitívnu zmiernu obetu, teda prinášať nejaké nové zmierne obety v tomto prípade asi nemá nejaké miesto, pretože tá jedinečná obeta je prinesená. Faktom zostáva to, že v podstate už obety starého zákona, respektíve tie židovské, skončili s chrámom. Čo nám zostáva je v podstate modlitba a modlitba môže mať niekedy skutočne aj takýto zmierujúci charakter a prosba o to, aby človek, aby jednak aj ľudia, všetci, ktorí máme vzťah s Bohom,
sme vytvorili teda ten bližší vzťah s Bohom. A teda prosiť o to je niečo, čo zostáva veľmi aktuálne a kľúčové aj do budúcna. A teda takýmto spôsobom, kde však ale nemôžeme len tak jednoducho prvoplánovo, ako som povedal, nejak preniesť tieto analógie a vnímať, že tu je táto morová epidémia jasným dôkazom Božieho trestu v dôsledku konkrétnych previnení nás ľudí. Niektorí by povedali, že ak sú vo vzťahu s Bohom, v dobrom vzťahu, tak oni predsa sa neprevinili, že? A teda nejaké kolektívne trestanie Božie asi nejak tak prvoplánovo vnímať za týmto všetkým nie je hneď najlepšie, ale teda skôr vnímať to, že aj táto epidémia, ktorá tu je, sa dá vnímať v kontexte toho radu nešťastí, ktoré budú postihovať ľudstvo až do konca, dokiaľ tento svet bude. A vnímať teda svoj vzťah s Bohom ako kľúčový pre hlbšie poznanie Boha samotného a aj v hlbšom rozvíjaní vzťahu k druhým, tá téma solidarity a téma pomoci druhým, ktorí sú skutočne poznačení nešťastím, je niečo, čo zostane veľmi aktuálne. Takže nejak takto by sa dalo dívať, no nejaké zmierne obety. Ak by som mohol trošku rozvinúť tú tému toho daru, alebo toho, tej zmiernej obety, ktorú tí Filištínci dávali, oni akoby robili staroveký rituál ex voto, že vyrobili zo zlata tie myši, respektíve to musel byť potkaný v skutočnosti, že a teda keď tú predstavu toho príbehu by sme chceli dotiahnuť do detailu, tak práve tieto hlodavce, ktoré šírili túto morovú ránu a potom sú to tie vredy, ktoré sa prejavili na ich tele. Vyrobili to zo zlata, aby takýmto spôsobom odčinili za svoj nejaký hriech, ktorý spôsobili Bohu Izraela a teda získali napokon nápravu toho stavu, ktorý sa udial. Takže je to isté také ex voto, že Bohu dávam niečo, aby mi dal napokon milosť. Toto v bežnom živote aj ľudí, aj v živote veriacich funguje, kde človek modlitbou, ale aj istými možno zapieraniami, sebazápormi, môže istým spôsobom prehlbovať vzťah k Bohu takto človek. Takže takýmto spôsobom nejak sa dá na tej individuálnej úrovni možno vnímať veci, ale vidíme, že som sa snažil aj v tej prednáške nejak tak posunúť ten záujem od otázky, prečo sa to všetko udialo. Vidíme, že ten pôvod môže mať viacero faktorov na pozadí. Je to veľmi komplikovaná téma, ale už keď sa to stalo, keď nás to všetkých zasiahlo, k čomu nás to všetkých vedie. A toto nejak analogicky podobne by sme mohli vidieť aj vo svetle tých textov, ktoré silne prezentovali morové epidémie ako Boží trest priamo zoslaný od Pána a mali vyvolať nejaký postoj v tých ľuďoch. Teda nezostať len na úrovni a na súvislostiach a na skúsenosti viny, ale svoj pohľad zamerať aj na Boha, ktorý je milosrdný a ktorý dáva človeku možnosť, aby sa aj k úspešnému zvládnutiu tejto epidémie dopracoval. Aj to je Božia milosť, aj to je Božia režia v pozadí. Asi tak nejak. Ďakujem veľmi pekne. Hlási sa nám niekto ďalší s nejakou otázkou na nášho cteného prednášateľa? Alebo sa odmutujte sami, alebo dajte tam tú značku raise hand. Nech sa páči. Istotne je to veľmi ťažká téma. Takže ktorý by ste... Tým premyslíte, ja teda zatiaľ len pripomínam, že teda prednášku máme nahrávanú, to znamená, že budete sa môcť potom, keď ju zavesíme, budete sa môcť k nej vrátiť, pretože k mnohým vážnym myšlienkám je dobre, keď sa niekoľkokrát vrátime, aby sme mohli ich lepšie pochopiť. Zrám preklikávam, asi teda sme vyčerpali otázky. V tom prípade, priatelia, dovolte mi, aby som ešte raz záverom poďakoval nášmu prednášateľovi,
doktorovi Jozefovi Jančovičovi z Rímskokatolíckej bohosloveckej fakulty Univerzity Komenského, ktorý je teda zároveň aj predsedom Slovenskej spoločnosti pre katolickú teológiu, ktorá je sekciou Európskej spoločnosti pre katolickú teológiu. A teda aj úzko spolupracujeme a veľmi pekne ďakujem Jozefovi, že veľmi promptne zareagoval na tému, ktorá je náročná a že ju skutočne skvostným spôsobom spracoval. A zároveň by som vás teda chcel aj poprosiť, aby ste nám ostali verní. Nášmu programu Otvárame dvere. Budeme ich naďalej otvárať. Plánujeme aj s doktorom Marošom Borským ďalšie prednášky. Pokúsime sa v takom horizonte 3-4 týždňov ešte do leta ešte stihnúť jednu prednášku. A potom by sme si dali takú tú letnú pauzu. Potom by sme sa opätovne stretli na jeseň, kedy už chystáme ďalšie nové zaujímavé témy, ktoré veľmi pekným spôsobom prepájajú aj židovskú komunitu, aj nás, kresťanov. A teda zároveň by som ešte aj pripomenul takú veľmi peknú akciu. Istotne ste zachytili v médiách. V pondelok organizujeme odhalovanie tabule otcovi biskupovi Gojdičovi, a gréckokatolickému biskupovi, ktorý dostal titul Spravodlivý medzi národmi. Uskutoční sa to vo väznici v Leopoldove, kde teda bol dlhé roky on väznený za účasti predstaviteľov gréckokatolíckej cirkvi Ústredného zväzu židovských náboženských obcí. Budú tam zároveň aj vládni čelní predstavitelia aj za našu Trnavskú univerzitu. Tam bude pán rektor a takisto aj župán Trnavského kraja. My s doktorom Marošom Borským, ktorým to tak spolu z pozadia ťaháme, budeme prítomní. Celú tú akciu budeme nahrávať do obeda a potom po obede bude online konferencia, ktorá sa bude venovať téme židovsko-kresťanského dialogu a teda aj postave tohto veľkého biskupa Gojdiča. A potom budeme veľmi radi, keď vám to budeme môcť nejako sprístupniť, aby ste si to mohli pozrieť. Takže toľko k tým najbližším plánom, ktoré nás čakajú. Takže teším sa, že ideme takýmto spôsobom ďalej a môžeme ukázať Slovensku, že keď sú ľudia dobrej vôle, tak sa vždy dokážu nájsť a dokážu nájsť spoločnú tému a majú radosť z dialogu. Takže priatelia, dovolte mi, aby som týmto ukončil celé naše večerné stretnutie. Pánu doktorovi Jozefovi Jančovičovi ešte raz ďakujem. Už tu dostávame teda SMS-ky ďakovné. Takže vám všetkým prajem požehnaný a pokojný zvyšok večera a teším sa, že sa opätovne niekedy stretneme. To...